Dávid Dziak, Obyčajný zázrak z vianočného denníka Radky Medziriadkovej. 20. december. Milý denník, Ježiško neexistuje. Asi. Dnes v triede chalani hovorili, že Ježiško nenosí darčeky, ale rodičia. Keď som to počula, stiahlo mi hrdlo. Pozrela som sa na Sama, ktorého otec je vedec, ale bol ticho. Chcelo sa mi aj plakať, ale pred spolužiakmi som to musela vydržať. Cestou domov som len potichu pozerala von oknom a premýšľala nad pravdou. Mama sa ma pýtala, ako bolo v škole, ale nezmohla som sa na viac ako len na... Dobre. Ani si nepamätám, čo sme dnes preberali v škole. A to sme mali čitateľský krúžok. Ľahla som si do postele skôr ako zvyčajne a vytiahla svoju obľúbenú knižku. Ale môj mozog vytiahol myšlienku: Ježiško neexistuje. Tá veta mi vrtala v hlave a ja som nedokázala čítať ani zaspať. 21. december. Milý denník, dnes som vstala už s lepšou náladou, aj nápadom. Urobím experiment. Veď chcem byť vedátorka ako Samov otec. Viacero pokusov sa mi už podarilo. Aj keď jeden pokus s ohňom, to tu radšej nerozpisujem, keby sa náhodou môj denník dostal do nesprávnych rúk. Experiment bude spočívať v tom, že nikomu nepoviem, najmä rodičom, akú knihu chcem pod vianočný stromček. Ak Ježiško existuje, tak mi ju donesie a hotovo. Experiment si však vyžaduje prísne vedecké metódy. Z maminej knižnice som si zobrala knihu s názvom Metodológia kvality... Nebudem to tu písať celé, lebo sama tým slovám až tak nerozumiem. Našla som si kapitolu s výskumnými metódami: rozhovor, analýza textov, pozorovanie. 22. december. Milý denník, ako prvú metódu som aplikovala rozhovor. Sadla som si do kuchyne a akože som si kreslila. V skutočnosti som pozorne počúvala rozhovory medzi rodičmi a zapisovala dôkazy do zápisníka. Napríklad, že mama povedala otcovi, že potrebujú ísť ešte na posledný veľký nákup, čo mi prišlo podozrivé. Čo chcú ešte nakupovať? Otec sa ma spýtal, aký darček by som chcela od Ježiška, na čo som mu odpovedala, že ak Ježiško existuje, tak ma pozná veľmi dobre a teda presne vie, akú knihu chcem. Radšej tu nepíšem jej názov, aby sa to nikto nedozvedel. Oznam pre všetky nesprávne, teda nie moje ruky, do ktorých sa dostal tento denník: nedostali ste informovaný súhlas čítať tieto údaje. Otec prestal umývať riad a prekvapene na mňa pozrel. Radka, ani list Ježiškovi nechceš napísať? Dodal. Ani list, povedala som pokojným hlasom skúseného detektíva. V zápätí mama začala písať list so zoznamom, čo všetko ešte treba dokúpiť na vianočnú večeru. 23. december. Milý denník, dnes boli rodičia na posledný vianočný nákup. Snažila som sa sledovať, čo všetko majú v nákupných taškách, ale môj mladší brat mi nedal vydýchnuť. Musela som teda aplikovať druhú metódu, a to analýzu textov. Začala som hľadať mamin papierik so zoznamom vianočného nákupu, lebo ak tam bude napísané niečo, čo dostanem pod stromček, tak sa potvrdí, že Ježiško nenosí darčeky. Po hodine hľadania som musela ako poctivý vedec preskúmať rôzne zdroje, a to žiaľ i tie v smetnom koši. Poctivosť sa vypláca a vylovila som pár kúskov z roztrhaného zoznamu, ktoré som dala vysušiť na radiátor. Večer som ich zlepila. Mamino písmo bolo takmer nečitateľné, ale vďaka lupe som skoro všetko rozlúštila. Bolo v ňom samé jedlo a na konci 3 bodky. 24. december. Milý denník, dnes od rána som pomáhala rodičom a neostávalo mi nič iné ako metóda pozorovania. Pozorovala som oboch rodičov, ich pohyb či oči, ktoré pozorovali zas mňa. Ako je našim zvykom, pred večerou nám otec číta vianočný príbeh a mama doľaďuje posledné detaily na vianočnom stole. Otec síce zatvoril dvere v izbe, ale otvorila som ich s tým, že chcem, aby aj mamka počula vianočnú rozprávku. Jedným okom som pozorovala otca s bratom, druhým mamu v kuchyni. V záverečnej časti príbehu, keď dobro porazí zlo, brat víťazoslávne zdvihol ruky a rozlial kakao.
A mlieko sa sypalo aj lialo po celej posteli, vankúšoch a perine. A v tom mama zazvonila zvončekom, čo znamenalo, že večera je nachystaná. Pod stromčekom v kuchyni som zbadala darčeky. Mama to nemohla byť. Stratila som ju z dohľadu len na pár sekúnd. Nervózne som jedla rybu a myslela len na vysnívanú knihu. Teraz už môžem napísať, akú knihu som chcela pod stromček. Obyčajné zázraky. A stal sa zázrak. Pod stromčekom som ju tam naozaj mala. Nedokázala som skrývať svoje prekvapenie, na čo otec, držiac mamu za ruku, povedal: No vidíš, Radka, tvoji Ježiškovia ťa poznajú veľmi dobre, lebo vedia čítať medzi riadkami. Ježiškovia? Je ich teda viac? Tak to si bude vyžadovať ďalší experiment. Ježiško, teda Ježiškovia existujú. Asi.